Kde je ten chlapec, čo robil zo srandy videoeditory? Toto video som ja nemal robiť. Ahojte! Toto som ja, Juraj Slovík, a ja budem rejkovať tieto videoeditory. Takže urobím videa na všetky tieto videoeditory a vy poviete, ktorý videoeditor ty myslíš, že je najlepší. A tú pesničku, ktorú budeme používať na tie videá, bude takáto. Tú pesničku, ktorú som ja urobil. Edit mi víkend. Dobre, takže poďme urobiť nejaký edit. Takže ja vám chcel niečo povedať. Xrecorder je ten najhorší videoeditor. Ako ja to viem? Lebo ja som nakedy používal Xrecorder. Vidíš? Tento znak tu, to je Xrecorder. Ja som použil Xrecorder. Je to úplne hovno. Takže prvé ideme použiť Xrecorder. Takže ja vám chcem len povedať, že toto video bude úplne hovno, čo ja teraz robím. A že robiť video na Xrecorder je veľmi ťažko. Bude to trvať veľmi dlho. Keď chceš robiť videa, nepoužívaj Xrecorder. Ja viem, ja som nakedy používal Xrecorder, ale že teraz je to úplne zlé, keď ja už teraz používam CapCut a používam aj iné videoeditory. Ale tento videoeditor, ja myslím, je najhorší. A už to video je za chvíľu hotové. Počkaj. A už je hotové. Juraja ukázať si jeho zadok. Ja viem, ty chceš, aby niekto mal takúto reakciu. Oh my god, what the hell? Oh my god! Ježko mi páči, Juraj si ukazuje si jeho zadok. Nie, pretože ja túto mám tier list. Mám tu tier list. A že
A že exokoter sa musí sa báť, lebo ešte tam je ďalší tie, čo sa volá Riť. A prepáč, exokoter, ale ty si normálne Riť. Ty musíš ísť vnútri na môj Tento video editor možno bude A-tier, lebo ľahko sa pracovalo sa s týmto, ale nákedy môže to byť ťažké. A že už za chvíľu mám hotové toto video, ale ešte musím počkať, hotové. Povedať, aký inčot je. Riť nie je. F ne. E ne. D ne. C ne. B alebo A. S určite nie. Ale A je moc vysoko. Je to B. Ďalší video editor bude Videolib. Keď som ja natáčal robiť to video na Videolib, čo som ja natáčal, sa niečo vymazalo. Ale ten edit je takto. Videolib. Tento editor je král o AI. Ja neznášam AI, ale je to dobrá aplikácia na editovať. Ale keď použiješ AI, ty budeš viacej lenivší. Nepoužívaj AI. Set-tier. AI je motherfucker. Prečo ty si povedal AI je to motherfucker? Prečo si to povedal? KaiMaster určite horší ako Videolib. Sticking at your gap for the Rizzler. You're so skibbity. You're so Phantom Tax. I just wanna be your Sigma. Freaking come here. Give me your Ohio.
budeme rankovať. Aký Kind Master bol? Vy ľudia možno hovoríte, že S. Ale ja hovorím F. Čo toto peklo máš robiť na ten Kind Master? To skoro ešte má nič. Dobre, na CapCut ja toto použijem zase. Vedieť, že ja dám CapCut na S tier. Takže ja nechcem sa naučiť sa o light motion. Video hotové.